Nikto nevie zistiť, čo mi vlastne je. Sivasté tlaky na tvári znamenajú, že ste HIV pozitívny. Pokročilé štádium AIDS. Čo je? Kde ste? Máte problémy? U tvojej frajerky. Pľúce sa zľakli, nechcú vyzradiť, ktorá infekcia rozhasila imunitu. Vykašľal jej do očí a úst infikovanú krv a vám sa to zdá zaujímavé? Čo je? Nie je tu. Netreba sa hrať na pekných. Doktor House. Dnes o 20:10 na Wow.